Cyklistika patrí k obľúbeným letným aktivitám. Hlohovčania sa teda vybrali na ďalšiu cyklotrasu po Fraštáku. Merala klasicky 10 kilometrov a trasa viedla od pešej zóny cez celé mesto až do cieľa v Zámockej záhrade. Chcel by som poďakovať všetkým cyklistom, že v takomto hojnom počte, aj keď po minulé roky toho bolo viac, že sa zúčastnili, nesedeli aj mladí ľudia, nesedeli za počítačmi a prišli si zašportovať aspoň takto v tejto mestskej jazde, ktorú sme my ako spoluorganizátor organizovali, kde sme zastavovali premávku, aby tá jazda bola plynulá a všetko išlo tak, ako sme chceli. Sice bolo troška teplejšie, ale tak myslím si, že človek, ktorý chodí športovať pomaly na dennej baze, tak ho to nejak nezaskočí. A keď sa aj na to naladí, tak myslím si, že takýto krásny večer si každý mohol dnes aj dopriať a mohlo byť možno viacej cyklistov, ale tak každý rok sa mi zdá, že ich pribúda a to som práve rád, lebo v Hlohovci, keď tá cyklistika ožije, tak to má svoje čaro. Aký máte bicykel? Ja mám taký čierny a červený a modrý. Šedý a horský. Prvýkrát som bola na cyklojazde a páčilo sa mi to. Niektorí iba prvýkrát a niektorí každoročne. Medzi pravidelných návštevníkov, ktorí sa zúčastňujú cyklojazdy po Fraštáku, patrí aj pán Ducký. Je dokonca najstarším účastníkom cyklový jazdu. No, 78 budem mať za chvíľočku a celku. Ja som dennodenne na bicykli, takže mne to problém nerobí. Učím aj svoje vnúčence bicyklovaniu a myslím si, že má to troška do takého, že aj hlavu to čistí, aj je to zdravé. Vnúčka pána Duckého si nechcela nechať cyklojazdu ujsť a zvládla 10 kilometrov dokonca aj so zranením. Padla som na rohož a celé mám toto do ošky rane. A ako si zvládla ísť na bicykli? Dalo sa to? Dalo. Neboleli ručky? Nie. Mesto Hlohovec sa usiluje o všeobecné zlepšenie podmienok pre cyklistov. Riešime cyklolávku smerom do Šulekov, aby sme prepojili tieto dve časti Hlohovca, takže dúfam, že sa to podarí. Takisto máme rozplánované niektoré cyklotrasy, ktoré teda by sme chceli buď s jednosmerneným ulic, alebo teda pribudnú tam nejakých zelených pásoch.